Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví, joj zdravie. Vítam našich divákov a aj našich poslucháčov. Dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré Slovakov naozaj trápi. Je to rakovina hrubého čreva. Ročne na ňu u nás ochorie približne 4000 ľudí a v jej výskyte sme naozaj na poprednom mieste na svete. Bohužiaľ, takmer polovica ľudí, ktorí toto ochorenie dostanú, na nej zomrú. Pretože ľudia k lekárovi prichádzajú neskoro. O rakovine hrubého čreva, o prevencii, o rizikových faktoroch a o tomto ochorení všeobecne sa dnes budeme rozprávať s gastroenterologom, pánom profesorom Tiborom Hlavatým z Gastroenterologického centra na Poliklinike na Bezručovej ulici v Bratislave. Dobrý deň, pán profesor. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Pán profesor, ja sa rovno opýtam tak, že nad tým asi ľudia rozmýšľajú, že prečo sme my na tom tak zle? Prečo sme na tom tak, že sme možno naozaj na druhom preťom mieste na svete vo vyskyte tejto choroby na počet obyvateľov? Čím to je? To je dobrá otázka. Ťažko to presne nejakým spôsobom pripísať nejakému jednému faktoru a viac menej sú to hypotézy. Celá stredná Európa je na tom viac menej v rámci globálneho porovnania skôr horšie, porovnateľne veľa ešte donedávna mali aj tá prípadov rakoviny hrubého čreva mali v Českej republike, v Maďarsku. A ja si myslím, že je to kombinácia dvoch faktorov. Prvý faktor je, že Slováci majú veľmi radí vysokotepelne spracované meso. Mm -hmm. a udené a, a, a spracované meso. Ako sú klobásky, slanina a tak ďalej, ktoré v sebe obsahuje pravdepodobne dosť veľa karcinogénov a tie potom nejakým spôsobom zvyšujú riziko tej rakoviny hrubého čreva. A, a druhý faktor je, že na Slovensku sme začali s prevenciou, ktorá spočíva predovšetkým v testovaní na skryté krvácanie a potom v kolonoskopickom vyšetrení a odstraňovaní takých výrastkov v čreve, uh -huh. ktoré sa majú polipy, o tom asi to budeme hovoriť, práve, tak s tým, s tým sme začali pomerne neskoro. Uh -huh. Možno 10, 20, 30 rokov po krajinách, ktoré začali s tou prevenciou, oveľa skôr. V mnohých krajinách vo svete už sa ten efekt tých preventívnych programov začal ukazovať dávno. U nás vidíme ten efekt posledné roky, kedy už nám... Našťastie začína aj tá umrtnosť klesať, aj výskyt tam začína pomalinky klesať. Mm -hmm. Ale my sme v podstate ešte ako keby stále e, ideme, ideme z toho kopca, ale nedostatočne rýchlo. Ešte možno sme niekde pod tým vrcholom, dá sa povedať. Áno, ja sa nádiam, mm -hmm. že už sme za tým vrcholom. Áno. Hej, to, by, to by bola dobrá správa, ale ja by som sa ešte vrátila e, k... Tomu výskytu, Je to tak, aspoň možno z vašej praxe, zo záchytu, že rakovina hrubého čreva postihuje aj mladších ľudí. Že to naozaj nie je len ochorenie, neviem, 60 ale že je to ochorenie, na ktoré by si mali dať pozor možno aj ľudia okolo 50-ky, pred 50-kou. Stáva sa, že sa to vyskytuje u týchto ľudí. Tak moja najmladšia pacientka mala 26 rokov. Hm keď prišla do ambulancie na kolonskopické vyšlenie, tak sme všetci predpokladali, že to budú hemoroidy, bola to rakovina hrubého čreva. Toto ochorenie môže poskytovať aj mladšie vekové skupiny. Faktom ale je, tak ako ste povedali, že ten typický výskyt stúpa s vekom. To je ochorenie vyššieho veku, kedy ten imunitný systém už začína pomalinky zlyhávať a nedokáže odstraňovať tie nádorové bunky. Takže typicky ten výskyt je 60-70 rokov. Mm. Ale e u nás teda na, na, na tých endoskopických pracoviskách pomerne často diagnostikujeme 40-nikov, 50 -tníkov a nieraz teda aj 30-nikov. Uh -huh. Keď sme naozaj hovorili o tých rizikových faktoroch. Vy ste spomenuli teda udeniny, vysoko spracované meso. A... vypražené, prepražané, pečené, áno. Tu máme možnosť s tými Maďarmi a Čechmi spoločné, áno. ale je to jediný faktor? Lebo tam zrejme, neviem, napadá mi možno fajčenie? nedostatok pohybu. Čo patrí tak pýtali si sa, v čom, faktorom? prečo je to u nás také vyššie. A, a toto sa domnívam, že je taký špecifický faktor pre strednú Európu. Mm, tam má aj, rada tie vúršty, to my máme aj, radi. Aj. Ale čo sa týka všeobecných rizikových faktorov, v ktorých ale nejakým spôsobom nevynikáme, tak tam patrí predovšetkým obezita, cukrovka, fajčenie. Tieto mm. tri. Hej. A tam myslím si, že ten výskyt týchto, alebo tá prevalencia v populácii, či už nadváhy alebo cukrovky, nie je odlišná od iných krajín. V čom sa líšime je náš spôsob života, my to mesko a, máme tak radino. Keď sme hovorili v, o tej prevencii, teda naozaj, že keď ste povedali, že tí pacienti nie sú len z tých vekov vyšších kategórií, ako v, by sme možno mohli predpokladať, ale naozaj postihuje to aj mladšie ročníky, Kedy by mal človek e, sa možno začať zamýšľať nad tým, že e, mal by som si tie svoje čreva dať skontrolovať, to svoje hrubé črevo a v podstate e, m, mal by som sa venovať nejakej prevencii? Kedy by sa človek nad tým mal začať zamýšľať? Sú tam dva také kľúčové faktory. Prvý faktor je, či v rodine už boli alebo neboli e, prípady rakoviny hrubého čreva. Pričom asi, asi desatina desatina populácia, asi 10% populácie má v rodine niekoho na Slovensku, ktorý má rakovinu hrubého čreva. To je tak časté ochorenie. A u tých pacientov, ktorí, alebo tých osôb, ktoré majú v rodine rakovinu hrubého čreva, u rodičov, starých rodičov, nedaj Bože súrodencov, alebo tak, tam by tá, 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 tá preventívne vyšetrenia mali začať od veku 40 rokov, alebo 10 rokov skôr, ako bol prvý prípad v rodine. Čiže keď bol v rodine nejaký prípad v mladom veku okolo 45, no tak tá prevencia by mala začať ešte skôr ako pred 40. Ale, ale zvyčajne je to teda po, po tej 40. -tke. U osôb, ktorí nemajú v rodine prípady, to znamená majú tzv. negatívnu rodinnú anamnézu, tam sa odporúča začať s preventívnymi vyšetreniami vo veku 50 rokov. Aj keď sa o tom diskutuje, či to neposunúť, vzhľadom na to stúpajúce riziko, tak stále neposunúť prevláda dole? dole, k 45. V mhm. Spojených štátoch už to posúvajú na 45, okay. odporúčania teda odborných spoločností. No a samostatná kategória samozrejme sú, sú osoby a pacienti, ktorí už majú ťažkosti. Čiže keď má niekto krvácanie z konečníka, keď niekto rýchlo chudnúť, alebo zrazu má zmeny konzistencie alebo charakteru stolice, že zrazu má zápchu, keď predtým celý život zápchu nemal alebo má z... také striedanie zápchy a hnačiek alebo je zrazu chudokrvný, nevie prečo. V takom prípade z... treba urobiť diagnostické vyšetrenia kolonoskopiu z dôvodu toho, že nejaké príznaky tam už môžu mm -hmm. byť. Keď človek takto príde s tým, že nejaké príznaky tam už môžu byť, je tam nález. Je to včas, je to neskoro, ako je to, keď človek príde s príznakmi? Vo všeobecnosti platí, že pacienti, ktorí prichádzajú na kolonoskopické vyšetrenia, zdiagnostikujeme rakovinu hrubého čreva v rámci preventívnych programov, že príde s pozitívnou stolicou alebo len príde proste, že sa chce, chce absolvovať preventívnu kolonoskopiu, tamte nálezy sú v drvie väčšine prípadov v časnom štádiu. Uh -huh. To znamená prvé, druhé štádium, ktoré je takmer 100% liečiteľné. Je treba operovať, samozrejme, kus toho čreva, kde ten nádor už začína rása, odoperuje. Uh -huh ale zvyčajne to je postačujúce na to, aby sa ten pacient vyliečil. Naopak pacienti, ktorí prichádzajú už s príznakmi, povedzme, má chudokrvnosť alebo zrazu má krv v stolici a k tomu chudne, často, častejšie už prichádzajú v pokročilejšom štádiu, že sú metastázy v iných orgánoch tela, tam tá úspešnosť liečby klesá. Nie je nulová, stále to ochorenie sa dá vyliečiť, ale už tá pravdepodobnosť vyliečenia je nižšia, niekde možno okolo 40-50%, pokiaľ sú tá mm -hmm. aj v pečení, tak ešte nižšia. Preventívne metódy existujú viacere, ale v podstate vy toto, čo ste pomenovali, tento proces, ono to sa nestane zo dňa na deň. Je to tak, že to trvá naozaj nejaký čas a tá doba je celkom slušná. Koľko to, zrejme, koľko to trvá približne, kým sa vyvinie? Rakovina hrubého čreva sa v drve väčšine prípadov, samozrejme vždy existujú nejaké výnimky, ale v drve väčšine prípadov vyvíja veľmi dlhé obdobie, to je možno 10-15 rokov. A počas tohto obdobia najprv vznikajú také nezhubné výrastky, benigné, ktoré sa nazývajú polipy, ktoré majú najprv pár milimetrov, potom majú 1, 2, 3 cm. A tento proces rastu tých polipov trvá veľmi dlho. Počas celého tohto procesu, keď tie výrastky ešte len rastú, my ich dokážeme veľmi ľahko zdiagnostikovať, bezbolesne odstrániť a v podstate predísť tomu, aby sa z nich vyvinula rakovina. Čiže v dnešnej dobe už možno povedať, že rakovina hrubého čreva je ochorenie, ktorému sa dá predísť na 100%, takmer na 100%. V prípade, že človek V prípade, že, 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 človek chodí na preventívne uh -huh. vyšetrenia. Predovšetkým teda 100% je tá kolonoskopia, ale aj tie ostatné testy, tie jednoduché testy na skryté krvácanie zo stolice sú takisto pomerne presné. Čiže keď osoba chodí na preventívne prehliadky, tak tomu ochorení sa dá predísť. Trvá naozaj veľmi dlho. Tie výnimky sú tie rodinné, prípady, tam niekedy ten vývoj je rýchly, ale často už v tých rodinách vedia, keď proste mali, často to nie je iba jeden prípad, ale pri tých genetických syndromoch sú to aj 2-3 prípady v rodine. Ta, mali aj ta... pani genetičku, ktorá nám o linčovom syndrome hovorila. Typicky napríklad... najčastejšie je linčov syndrom, tým trpí na Slovensku uh -huh. asi 500 rodín, 2500 pacientov, možno viac. Uh, mám, tiež mám asi 5 rodín, ktoré uh -huh. pravidelne sledujeme tak tam to môže ísť rýchlo. Tam potom nestačí robiť tie preventívne vyšetrenia raz za 5 rokov alebo raz za 10 rokov, ako je u bežnej populácie, tam sa robia častejšie aj každý rok. Jasne. A takisto sa dá veľmi čas diagnostikovať, dá sa tomu predísť, aj v prípade takého toho osudu ťažšieho vieme preventívne veľmi dobre zasiahnuť. Keď sme vraveli teda o tých metodách, metoda vyšetrenia okultného krvácania do stolice, skrytého krvácania do stolice, je založená vlastne na akom princípe. Ľudia vedia, že teda buď dostanú u lekára nejaký set, ktorý si môžu urobiť doma sami, alebo teda donesú stolicu a lekár zistí, alebo teda v laboratóriu zistia z toho čo. Na čo ano, je to dobré? Ten priebeh je tak, ako ste popísali. To znamená, pacient a si to vyšetrenie vie spraviť e, aj doma. Je tam taká tenulinka e, tyčinka, ktorá sa ďobne do, do stolice, zašrobuje sa do takého roztoku, pomieša tým roztokom a, a to sa následne vyšetruje. Existujú aj testy, ktoré sa dajú spraviť doma, dajú, existujú testy, ktoré sa posielajú do laboratória, tie sú oveľa presnejšie. Čiže ten testik spočíva v tom, že sa proste zoberie malinka tá vzorka a tá sa ďalej dá na spracovanie zvyčajne obvodnému lekárovi. Na no ten test e, meria veľmi malilinkate množstva krvi v tej stolici, ktoré sa uvoľňujú pri rôznych ochorenia rôznych procesoch. Čiže keď ten test je pozitívny, to ešte neznamená, že pacient má rakovinu. Konkrétne iba 3% pacientov, ktorí majú pozitívny test, majú rakovinu. Čiže naozaj sa to oplatí si robiť a nemusí sa človek psychicky nie, zrútiť, keď to bude pozitívne. Že, hej, keď je to pozitívne, tak, um, tak asi, asi v polovici prípadov nájdeme tie výrastky. Mm -hmm. Ale z nich 97%, ako som spomínal, uh, sú výrastky, ktoré vieme od odstrániť priamo počas kolonoskopie, tam to vyčistíme ako burinu, hej, podstraňujeme a ten pacient je zdravý. A v 3% teda býva už nález rakoviny hrubého čreva, keď sú pozitívne testy. A, a ale ako som už spomínal, je zvyčajne v štádiu, kedy stačí operácia a pacient sa vylieči. No. A v polovici prípadov nenájdeme žiaden nález počas kolonoskopického vyšetrenia a tým zdrojom krvácania môže byť čeličo krvácajúce ďasná, možno nejaký steak si dal, možno z hemoroidov tam je nejaké krvácanie a často sa ani nezistí, mm -hmm. je aké proste odreninka v tom žalúdku alebo v tenkom čreve. Polovica prípadov býva negatívna. Pokiaľ ten pacient nemá iné ťažkosti, že by bol chudokrvný alebo by Proste, mal bolesti brucha alebo niečo, tak není potrebné ďalšie vyšetrenia. Tam nehrozí, že by bolo iné vážne ochorenie, keď je test pozitívny a kolonoskopia negatívna. Ľudia, keď už dosiahnu tú 50-ku a e, povedia si, že mal by som ísť teda na tú kolonoskopiu, ako v drvivej väčšine ľudí aj z môjho okolia sa do toho vyšetrenia veľmi nechce. A e, majú k tomu niekoľko dôvodov a e, v, jeden z nich je napríklad... E, aj v podstate celá tá príprava na to vyšetrenie. Ľudia majú pocit, že ja mám vypiť neviem koľko čoho a proste nemôžem jesť. Ako to s tým je? Ako, je, ako, ako vyzerá asi tá príprava na tú kolonoskopiu? Lebo teda mnohí ľudia aj nevedia, že to si nejakú prípravu vyžaduje. Áno. Sú tri skupiny tých bariér. Toto je je tá príprava, si sa dostaneme aj k tým, k tým ďalším. ďalším jasné. Dneska už ten vývoj e, veľmi pokročil aj v tejto oblasti, čiže ten nejaké možno e, historky spred 10-20 rokov už dávno nezodpovedajú tej realite, ako sa toto vyšetrenie robí a e, myslím si, že už dneska sa pacienti nemusia obávať kolonoskopického vyšetrenia. Samotná príprava v súčasnosti už sa v drvievej väčšine prípadov Uh, robí pomocou uh, tzv. nízkoobjemových uh, prípravkov, to znamená, to sú také limonády, ktoré prečistia to črevo. Pacient vypije liter, to je 5 takýchto pohárikov, ako máme aj tu v štúdiu večer, 5 takýchto pohárikov ráno a príprava je v zásade veľmi, veľmi dobre urobená. Nejakých pár dní drží dietu, kde sa vyhýba istým potravinám, ktoré v tom uh, predovšetkým semiačkám, jadierkám, šupkám. Uh -huh ktoré sa ťažko oplachujú. Ale principiálne tá dieta nie je nič dramatické, podstatné je pita limonády tú, tú, prípravu. Oni už sú teraz veľmi moderné, sú aj, majú rôzne príchute, mangová, citronová, taká onaka a keď sa dodržajú nejaké, nejaké opatrenia, typy triky, ktoré tým pacientom, ten pán doktor alebo tá pani sestrička vždy vysvetlia, keď vysvetľujú prípravu, aspoň u nás centre, každého pacienta veľmi dôkladne poučíme, ako sa má pripraviť, tak tá príprava už prebieha v 98% bez akýchkoľvek nejakých väčších ťažkostí. A to, čo môže byť zaťažujúce, keď niekto používa ešte štvolitrové že to naozaj také malé vedro a vypije to naraz, vtedy to môže byť ťažké na, na, na žalúdok. Aj to je také akože obťažujúce. A to si myslím, že dneska už by sa nemuselo používať. Máme, vravím, tie rozdelenú Čiže prípravu. Už tie objem je menší, už nemusím to toľko využívať. V so, podstate z, mm -hmm. je dvojlitrová príprava rozdelená na, na dva dní, večera, ráno, deň vyšetrenia. A to už sa pri dobrom zvládnutí tej prípravy, alebo dobrej organizácii tej prípravy, dá veľmi dobre zvládnuť. Mm -hmm. Ďalšia vec, ktoré sa ľudia logicky boja, je proste to, že si nevedia ten priebeh toho vyšetrenia predstaviť. Boja sa, že ich to bude bolieť, boja sa možno množstva iných vecí pri tom, ako vyzerá samotný ten priebeh tej kolonoskopie. Takisto si myslím, že už to nie je strašiakom. Aspoň u nás v centre sme sa snažili spraviť všetko preto, aby to nebolo strašiakom a mnohí tí pacienti odchádzajú s veľmi dobrým pocitom, že sa k tomu sa dostaneme. Ten priebeh je taký, aspoň u nás v gastroenterologickom centre na bezručové pacient príde na recepcii, sa zaregistruje. A keď príde ten Termín tak si ho sestrička zavola, u nás 80% pacientov alebo 90% pacientov dostáva analogosedáciu. To sú mm -hmm. také veselé injekcie proti bolesti na upokojenie. Vy tak to mu? Určite áno, ja by som si bez toho nenechala robiť mm -hmm. kolonoskopiu. To je veľký rozdiel. O analogosedácii asi budeme ešte hovoriť. hovoriť Ale teda pani sestrička si ho zavolá na našu e, prebudzaciu izbu a tam sa vlastne zavedie kanilka do žily, potom ide na endoskopickú sálu, kde dostane také špeciálne. No také bermudy, ktoré iba vzadu majú taký malinkatý otvor, cez ktorý vlastne vieme zasunúť ten kolonoskop. My to voláme kološortky, <laughs> takže dostane vlastné kološortky. A potom si láhne na stôl, a ten vyšetrovací stôl a dostane teda tu zvyčajne dostane teda inekcie na čo, je ten človek taký zmátožený, veselý, tie inekcie obsahujú také prípravky silné proti bolesti opiaty, ktoré majú euforizujúci účinok, preto viem, že to veselé inekcie, pacienti sa cítia fajn. A vo väčšine prípadov nepocitujú žiadne zásadné negatívne pocity. To odstráni tú bolest, odstráni tú, tú úzkosť. A asi v polovici prípadov naša skúsenosť je, že si ani nepamätajú na to vyšetrenie. Tak proste sa potom prebudia na prebudzacie sa. Čiže samotné vyšetrenie v skúsených rukách trvá tých 10-15 minút. Mm. Pokiaľ je, pán doktor má menej skúsenosti alebo sa začína s tými vyšetreniami, tak to môže trvať aj dlhšie. Ale, ale, pokiaľ už ten lekár má tú skúsenosť, tak je to rýchle vyšetrenie. Keď niektorí ľudia hovoria, že ja sa dám kvôli tomu uviezť do anestézy. Áno, to je samozrejme možné. Mm -hmm. aj, aj, u nás, aj na ďalších mnohých pracoviskách sa dá už vlastne tá analgosedácia nahradiť celkovou anestéziou, kedy ten pacient je, je uvedený o narkózy, v takom prípade tam musí byť anesteziolog, anesteziologický tím, takže je to trošku komplikovanejšie vyšetrenie. Poistovne to tiež zatiaľ bohužiaľ neuhrádzajú, takže je to aj trošku drahšie. A Ale, dá sa nutné spraviť... To nie je. Ja si myslím, že vo väčšine prípadov to nutné nie je môžeme potom podebať, to je veľmi špecifická oba, že u koho by tá celková anestéza bola medicínsky indikovaná. No a prebehne vyšetrenie, pokiaľ sa nájdú tie výrastky, čo je teda asi polovica vyšetrení v prípade screeningu, tak sa odstráňa bezbolestným spôsobom tzv. endoskopickou polipektomiou. Odsvakneme tie polipy rôznymi metodikami. To vsuniete cez ten kolonoskop? To všetko je cez ten jeden kolonoskop. Ten kolonoskop sa záleza samozrejme cez konečník, cez tú dierku v tých kološortkách, a, takže tá intimita je 100% na už v súčasnosti. No a po vyšetrení u nás pacient prechádza na prebudzaciu sálu, kde ďalších 15-20 minút, kým nevyprchá účinok tých liekov, a už teda jeho doprovod príbuzný zvyčajne a, takisto sedí na takej, máme také koje, ktoré, ktoré sú, poskytujú súkromie, alebo sa dajú zaťahnuť, zaťahnuť závesy. No a ten pacient si tam oddychuje, potom sa Prezlečie asi za zapohodní, pohodníku odchádza v doprovode toho svojho príbuzného domov. Ak nemá analogosedáciu, teda nedostane tie utlmujúce lieky, tak nepotrebuje doprovod samozrejme. S tými utlmujúcimi liekmi je to nevyhnutné, lebo človek naozaj zmatožený ako po uh, politrivotky na vodky. No, šoferovať sa nedá tým, to, to nemôže. V ten to deň ne, nemá mm -hmm. by šoferovať. Uh, keď uh, v ste hovorili, že teda viete tým endoskopom naozaj vyštiknúť, vybrať tie polipy, prípadne ktoré tam sú tie výrastky. Čo ešte môžete pri kolonoskopii nájsť? Môže to mať ešte aj nejaký iný benefit pre toho človeka, ako to, že nájdete, dajme tomu, nejaké polipy? Môžete objaviť aj nejaké iné ochorenie? Čo sa vlastne všetko skúma pri tej kolonoskopii? No kolonoskopia je vyšetrenie hrubého čreva a obvykle aj konca tenkého čreva. Takže v podstate široká plejáda ochorení, ktoré môžu postihovať hrubé črevo alebo konec tenkého čreva, sa diagnostikuje kolonoskopicky. Je to súverene najpresnejšia metodika, pretože tá naša rozlišovacia schopnosť pri kolonoskopickom vyšetrení sú rádovo desatiny milimetra. My vidíme aj naozaj mini, mikro, a patologické nálezy na rozdiel od CT, MRK a tak ďalej, ktorú tú rozlišovaciu schopnosť majú rádovo milimetre až centimetre. No čiže kolonoskopia v súčasnosti nemá alternatívu na diagnostiku. Na čo môžeme nájsť? Také najčastejšie nálezy sú divertikle, mm -hmm. hemoroidy, zápaly v oblasti hrubého čreva chronické alebo akutné. Sen tam, tam nájdeme nejakého parazita, ktorý sa nám tak hýbe pred tým kolonskopom. Áno, tam tam no to sa vám stalo, že, na, že to je asi na, raz do roka. Našťastie na mm -hmm. ten hygienický štandard je veľmi vysoký už, ale sem tam je, že sa to stane. mamička na pieskovisku mm. nejaké hlisty chytí. Čiže aj takéto, takéto niekedy neobvyklé nálezy nájdeme. Uh, a potom tam môžu byť rôzne typy výrastkov, alebo teda, nedaj bože, aj tá rakovina hrubého čreva. To sú také tie najčastejšie nálezy. To znamená, že niekedy sa napríklad môže stať, že pacient príde kvôli nejakým problémom, vy tam nájdete možno nejaký výrastok, ale nájdete zároveň aj niečo iné. Áno, to mm -hmm. pochopiteľne možné je, áno. To sa stáva, že tých nálezov je viacero v tých vyšších vekových kategóriách. Keď sme spomenuli uh, tie divertikuly, uh, v divertikulózu, kedy si preslavil nechtiať pán bývalý prezident Schuster, on... Aj pán prezident Havel, to bola taká prezidentská choroba. Prezidentská hej. choroba sa aj tak dokonca aj hovorí. Uh, v, to sú v podstate také výdute na sliznici toho hrubého čreva. Je to ano. tak? A v... Treba toto nejako riešiť, už teda, keď o tom hovoríme, lebo toto je taká pomerne častá vec, ktorá často postihuje mužov, hlavne, ale možno, že aj ženy, ale aj mužov v tom strednom veku vyšom, že rieši sa toto nejako preventívne, že teda máte tam divertikul, môže sa raz zapáliť, môže sa vám stať také niečo, že skutočne potom budete mať tento problém a zapchať to črevo. Rieši sa aj divertikul nejako? Tak divertikle, ja, ja... Ja ich nazývam, že sú to vrázky na čreve. To sú to degeneratívne ochorenie alebo degeneratívny stav, ktorý prichádza jednoducho s vekom. Čiže v vyššom veku má divertikle skoro každý. To ten stav spočíva v tom, že stena toho čreva nejakým spôsobom vekom sa oslabuje, tak ako aj Koža sa oslavuje, a stratí tá sliznica oporu a prepadne sa urobí takú jamočku ako golfová jamka. Hej, tak to sú také výdutinky alebo jamočky a oni nevadia. A... Jedine problém je, keď sa zapáli, ako ste spomenuli. Čiže keď nájdeme u pacienta divertikle, tak v podstate mu odporúčame dve veci. Poprvé, ak by mal bolesti v tej časti čreva, v tej časti brucha, kde tie divertikle sú, myslieť na to, povedať to potom pri vyšetrení, lebo už potom je možné uvažovať aj na tým, že tam môže byť zápal divertikov, tá divertikulitída. No, to je prvá vec. A druhá vec je, ako predísť tej divertikulitíde, tam e, také dve opatrenia sú preukázané v klinických štúdiách a v vedeckom výskume. Poprvé je to dostatočný príjem vlákniny a dbať o to, aby tá stolica bola, bola normálna, aby nebola zápcha. To je, to je prvá vec. Čiže my odporúčame veľa vlákniny, veľa tekutín, trochu sa hýbať, aby človek mal normálnu stolicu. A druhé opatrenie je dbať na normálnu hladinu vitamínu D, pretože sa preukázalo, keď je hladina vitamínu D v krvi normálna, e, tak potom tá tá frekvencia, z ktorou sa tie divertikle môžu zapalovať, je, je oveľa, oveľa nižšia. Mm -hmm. No a keď sa dodržiavajú tieto dve opatrenia, tak potom tie divertikle uh, sa zapalujú oveľa menej často. Mm -hmm. Tretí aspekt je, keď už teda rozprávame o divertikloch, že uh, už v súčasnosti je možné veľmi včas diagnostikovať uh, začínajúci sa zápal mm -hmm. divertiklov, ktorý je vo väčšine prípadov banálny. Uh, to znamená, dajú sa dať. Tieto testy už existujú aj na domáce využitie. Mm. Je to test na kalprotektín. Možno aj u nás sa dá už kúpiť v lekárni. Uh, u nás určite teda na bezručovej to máme v lekárni, lebo sme veľké gastroenterologické centrum, tých pacientov máme veľa. Na ten testík si vie, ten, to je ak, tehotenský test, jedna palička negatívna, dve paličky pozitívne. Sú to sú parametry. Áno, čiže mm -hmm. človek si urobí ten testík, keď má divertikla a vidí, že má dve paličky, tam zápal, vie si dať rýchlo antibiotika, buď nerezorbovateľné, ktoré môžem mať doma v šuflíku, alebo keď je to vážnejšie, že by mal aj bolesti teplotu, ide hneď k doktorovi. Zvyčajne tie, také, tie včasné divertikulitidy zaberú na 1, 2, 3 dní antibiotické liečby. Čiže aj myslieť na to, že už ta, keď má keď má už nejakú skúsenosť so zápalom, tak sa dá preventívne rýchlo si včas urobiť diagnostiku, nečakať, kým tam proste vznikne 5 cm absces plný hnisu. A, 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 teda zasiahnuť v čas, kedy sa dá na pár dní vedze vybalova. Dá sa to spraviť. Čiže aj toto je naozaj dobré, že človek sa nemusí dostať do takéhoto štádia, už keď sme teda spomenuli aj tento problém. Stáva sa, aspoň možno ja sa s tým niekedy stretávam vo svojom okolí, že sú ľudia, ktorí povedia, ja krvácam z konečníka a už možno aj dlhšie, ale veď to sú hemoroidy určite. Že nebudem sa tým zaoberať, raz to je, raz to nie je. A, aký je váš názor na toto? A my sme začali tento rozhovor príbehom tej 27-ročnej mm. pacientky, ktorá mala presne takéto ťažkosti. A to znamená, mala krv v stolici, všetci si mysleli, že sú to hemoroidy a ona mala rakovinu konečníka. Mm. Krvácanie zo stolice by som nikdy nepocenil. Nikdy. V žiadnom veku to nemusí byť iba rakovina. Samozrejme, môže byť aj iné vážne ochorenie zápalové a krvácanie z konečníka treba treba vyšetriť. Je pravdou, že v 90% to budú hemoroidy mm -hmm. alebo nejaké trhlinky na konečníku alebo niečo banálne. Ale tých 5-10% prípado je bohužiaľ niečo vážnejšie a kde, pokiaľ sa začne liečiť včas, tak sa to ochorenie vylieči, keď sa to nelieči včas, tak to môže mať potom tragické následky. My keď sme spomínali o, tie genetické mutácie, o, vy o, v, keď teda robíte tú kolonoskopiu a o, v vy vieť, dajme tomu, ak tam teda je takýto nejaký nález, viete aj odobrať vzorku na ďalšie vyšetrenie toho potenciálne rakovinového nálezu, alebo to sa už robí pri nejakom ďalšom zákroku, že musíte ísť na operáciu, ako my sme vás teda teraz vyšetrili. Aspoň vzorka sa odoberá pri kolonoskopii? My zvyčajne keď my zvyčajne už počas kolonoskopie vieme odlišiť, či ten nález je zhubný, či je to rakovina, alebo to je to, to nezhubný. Vidíte. Nezhubné, uh, takmer vždy odstránime priamo na mieste počas jedného vyšetrenia. Pacient ani nevie, kebyže mu nepovieme, že sme niečo robili. Ak nájdeme nádorový proces, tak vtedy štandardne berieme vzorky, ktoré posielame na histológiu a v tej histológii sa učí teda nie len, či je to rakovina alebo to nie je rakovina, ale ďalšie parametre dôležité pre liečbu. To znamená, naklúk je to agresívne, či má nejaké mutácie, ktoré sú potrebné pre prípadné rozhodovanie o moderných liekoch. A v, či, teda v prípade, že sa jedná o pacienta, ktorý splňa kritériá na nejaký genetický syndrom, že v tej rodine boli prípady, je mladý alebo iné nejaké podozrivé faktory, tak sa robia genetické vyšetrenie z tých vzoriek a vtedy sa diagnostikuje, či má pekatoho linča alebo iného chorenia. Uh -huh. Keď si zoberieme, možno taký nešpecifický prípad, ale možno sú takí ľudia, že boli na kolonoskopii, neviem, pred rokom, pred dvomi, majú nejaký takýto problém a v podstate chcú ísť na tú kolonoskopiu znova. Má to zmysel, má to význam kontrolovať to, dajme tomu, ja neviem, po dvoch, po troch rokoch, lebo štandardne sa tá preventívna kolonoskopia robí po desiatich, ak sa nemýlim. Ale u, u, štandard, u štandardnej populácie, ktorá nemá rizikové faktory, sa preventívne vyšetrenie robia raz za 10 rokov. Ak tam nejaké rizikové faktory sú, v rodine boli prípady, alebo ten pacient už mal polipy v minulosti, tak sa to skracuje. A zvyčajne na 5 rokov niekedy aj kratšie. No a to je veľmi dobrá otázka. Človek bol na preventívnej by tá bola negatívna, a teraz má krvácanie po dvoch rokoch. Tam teda postupovať individuálne, asi by to mal riešiť mm -hmm. lekár. Podľa mňa nevieme úplne zovšeobecniť tu na všetky prípady, ktoré môžu nastať. A vo všeobecnosti možno, že ak ten pacient nemá iné ťažkosti, menej chudok krvi, nič mu nie tak, tak z hľadiska rizika rakoviny hrubého tzv. kolonskopiu netreba robiť. Uh -huh. Pretože keď je raz negatívna, tak my dávame záruku tým pacientom 5 až 10 rokov. Tak im aj povieme, uh -huh. že teraz vám dávame záruku 5 rokov. Tam tá rakovina nevyrastie za 2 roky ani náhodou. Tak, he? Ja, som, ja by som bola rada, že sme ale, to povedali. Samozrejme, neexistuje iba ochorenia rakovinové, tam môže sa vyvinúť iné ochorenie. Jasné, ťažkosti, povedzme aj iné, má chudokrvný, má teplotu alebo zápalové parametre alebo niečo iné, to už musí posúdiť ten lekár, ktorý to bude vyšetrovať. V takom prípade treba spraviť kolonoskopiu a nie z dôvodu vylúčenia rakovín, tá teda tam asi nebude, ale z dôvodu vylúčenia iných alebo potvrdenia iných, iných možných ochorení. Iných ochorení. Lebo, samozrejme, môže to ochorenie môže vzniknúť aj, aj, aj skôr ako... Za ako, 5 rokov. Hej. Hej. Keď, ste, keď sme hovorili, teda ste hovorili o tých iných ochoreniach, dnes je naozaj stúpajúci trend rôznych, rôznych zápalových autoimunitných ochorení, bohužiaľ ako je krónová choroba, ako je ulcerózna kolitída, ktorá je práve len v tom hrubom čreve. Keď máte takéhoto pacienta, vyšetruje sa vám taký človek ťažšie, alebo mal by chodiť častejšie, ako to je? No, pacienti s chronickými zápalovými ochoreniami sú oblast, ktorá ja sa venujem 20 rokov, mm -hmm. takže to je taká otázka, ktorá je mi profesionálne veľmi blízka. Pacienti s chronickými črevnými zápalovými ochoreniami majú vyššie riziko rakoviny hrubého čreva. To znamená, preventívne kolonoskopie, ak hovoríme o preventívnych kolonoskopiách, sa u nich bežne robia proste v nejakých intervaloch. Obvykle sa začína, pokiaľ je postihnuté hrubé črevo. Kronová choroba môže byť... Celý traviaci trakt môže, môže, byť postihnuté iba tenké črevo, v takom prípade uh -huh. nemusíme robiť preventívne kolonoskopie. Ale ako je postihnuté hrubé črevo, čo sú pacienti z ulceroznou kolity do asi polovica pacientov s krónovou chorobou, tak po 8 rokoch trvania ochorenia začíname s preventívnymi kolonskopickými vyšetreniami. Bez ohľadu a... na vek, áno? Bez ohľadu mm. na vek, áno. A, a, lebo to sú rizikové faktory. Jasné. Chronický zápal je, je rizikový riziko faktor kancorozy, áno. Čiže tam potom začíname po 8 rokoch, nestačia tie testy na skryté krváca, nerobí sa kolonoskopia a sleduje sa v intervaloch podľa individuálneho rizika už v súčasnosti 1 až 5 rokov. To znamená, vysoko rizikový, to je na samostatnú dlhú debatu, sa vyšetrujú každý rok a ktorí majú bežné riziko, nie je tam zápal, to ochorenie v kľude sa vyšetrujú raz za 5 rokov. No a samozrejme, a, okrem preventívnych vyšetrení u týchto pacientov často robíme aj vyšetrenia na posúdenie aktivity toho ochorenia, to znamená diagnostické a tie majú svoje pravidla, kritéria, keď sa pacient zhorší, nezaberá liečba a rôzne ďalšie faktory, tak tú kolonoskopiu spravím a viem sa pozrieť, či ten zápal je v kľude alebo není v kľude. Majú tí ľudia ešte nejaké ťažkosti po tej kolonoskopii? Môžu rátať s niečím, neviem, že ich bude nadúvať, že sa im bude niečo diať? Po kolonoskopii čas pacientov potrebuje nejaký čas, aby si oddychla. Pretože to črevo je zvyčajne nafúknuté tým vzduchom, ktorý počas kolonoskopie nafúkneme, aby sme videli to črevo a ten treba jednoducho vypustiť alebo sa vstrebe. A dneska už takisto sú metodiky, ktoré tú, tú záťaž nejakým spôsobom znižujú. Mnohí lekári používajú nafúkovanie oxidom uhličitým, niektorí napúšťajú vodu, ktorú potom odsávajú. A, alebo keď pacienti dostanú lieky od bolesti, tak oni ich potom prekryjú aj niekoľko hodín potom vyšetrení. Čiže asi 90... 95% pacientov po kolonoskopii nemá závažnejšie ťažkosti v zmysle nafúkovania. Asi 5% ich to náfukuje, vypustia sa plyny a tie ťažkosti ustúpia. Ale nie je to nebezpečné, len to môže byť nepríjemné. Hmm. Čiže toto je, toto je jedna, jedna z takých vecí, teda, ktoré tú kolonoskopiu sprevádzajú a sú normálne. Uh, Tenšiu to... časť pacientov. Väčšina nemá ťažkosti. To, čo som sa ešte chcela spýtať, je to, či sa na čreve napríklad hrubo môže prejaviť pri tom vyšetrení aj to, keď má človek nejakú dlhotrvajúcu intoleranciu potravinovú. Nie. nie. Čiže toto nie sú veci, ktoré by sa prejavili, prejavili na tom hrubom čreve. No, hrubé črevo v zásade plní... Ani alergia nejaká. Plní nie? jednu dôležitú funkciu a to je, že vstrebáva vodu. Uh -huh. To je jeho, jeho funkcia. A na hrubom čreve nie sú intolerancie. Intolerancie sú otázkou tenkého čreva predovšetkým. Tam prebieha trávenie. Hrubé čreve už len z toho tej tráveniny, ktorá musí byť e, tekutá z fyziologických dôvodov, skoncentruje vodu, aby sme, teda tu, aby sme sa nedehydratovali a sformuje sa stolica a v stolica odchádza. Čiže, či intolerancie na hrubom čreve nebývajú. Čiže to, to nepatrí medzi to, čo vy to tam... To sú ochorenia tenkého čreva čo by tam viete, celý a laktozová intolerancia. Čo vy tam tak viete ďalej. vlastne zistiť. Uh, v... Tie sa diagnostikujú pomocou gastroskopie. Mm -hmm. Alebo enteroskopie. keď sme hovorili o tej analgosedácii, teraz v podstate sa riešilo to, že by mala byť tá analgosedácia preplácaná zdravotnou poisťovňou. Podľa vás by to... Neviem, aký ten poplatok približne je za, za, za Tuto, za tieto veselé inekcie, ako ste vypovedali. Zvýšilo by to podľa vás ochotu ľudí e, ísť na ten screening, že dať si urobiť tú kolonoskopiu, keby to teda bolo hradené poisťovňou? Určite áno. Uh -huh. Algosedácia je veľmi účinná a my v rámci Slovenskej gastroenterologickej spoločnosti sme asi pred pár rokmi robili aj taký prieskum bariér voči kolonoskopickému vyšetreniu a strach z bolesti bol jedna z hlavných bariér, prečo pacienti uh, odmietali vyšetrenie. A to včítanie asi každého piatého pacienta, ktorý má pozitívny test na krvácanie v stolici. Mm. Každý piatý nejde na kolonoskopiu. Uh, to čiže bo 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 bolesti, bolesti, bolesti počas kolenskopie sú veľkým strašiakom uh -huh. a táto analogosedácia ich odstraňuje. No a samozrejme, uh, ste sa pýtali na tú cenu, tá je približne 60 eur. Uh -huh. uh, niekde je to menej, niekde je to viacej, uh, ale je to približne 60 eur. Uh, no a je rozdiel, keď človek má si zaplatiť, nie pre každého je, je to úplne zanedbateľná, zanedbateľná suma. A je rozdiel, keď mu to tá zdravotná poistovňa uhradí. Takže my v rámci odbornej spoločnosti sa už roky usilujeme o to, aby tá analogosedácia bola bežne hradená z verejného zdravotného poistenia, zatiaľ teda bohužiaľ neúspešne. I keď teraz sme relatívne blízko, lebo už teda podporila túto myšlienku aj nová pani ministerka, takže nádejame sa, že na ministerstve jej prianie nejakým spôsobom budú rešpektovať. A každopádne tá analogosedácia v súčasnosti není hradená z verejného zdravotného poistenia a časť pacientov ju odmieta z toho dôvodu, že je to pre nich proste náklad. Možno v Bratislave trošku menej, možno v iných regiónoch trošku viac, ale stále je to proste istá bariéra. Keď sa človek pre tú kolonoskopiu rozhodne, stalo sa vám niekedy napríklad, že sa niekto na poslednú chvíľu rozhodol, že, že on to nezvládne a e, snažiť sa tých ľudí nejako prehovoriť, stáva sa vám to, že sa ľudia zľaknú? Ja, keď zľakmi... som začínal pred teda mnohými rokmi, tak analogosedácia nebola bežnou súčasťou hmm. kolonoskopie. A ja som potom pôsobil dlhé, dlhé roky v zahraničí, je to teda je štandardom a keď som sa vrátil, tak už mojich pacientov som si nevedel predstaviť, že by som vyšetroval bez utlmenia. Ale pri tých začiatkoch to bolo také, že to bolo bolestivé. Bez tých liekov to je bolestivé. No a tam v istých momentov tých pacienti už nevládali. To sú mm -hmm. tie hrozostrašné historky, ktoré sa potom z generácie na generáciu tradujú, tradujú aj keď teda už medzičasom vývoj je niekde úplne inde. V súčasnosti je to raritné. To znamená, sem tam sa stane naozaj, že není postačujúca analgosedácia, tam ste sa pýtali na celkovú anestézu. To sú typicky prípady, mamička mnoho početné sekcie císarským rezom po operáciách staví, kedy sú v tom bruchu zrasty, uh -huh. napríklad. Niektoré psychiatrické diagnózy, že ten pacient proste není v stave to uh -huh. zniesť. A v takom prípade indikujeme celkovú anestéziu alebo keď sa ukáže počas kolonoskopie, že je to stále bolestivé napriek teda tým vysokým dávkam tých, analogos, tých analgetik a sedatív, tak vyšetrenie prerušíme, dáme nový termín a realizujeme vyšetrenie v celkovej anestézie. Z mojej skúsenosti za posledné roky, odkedy dôsledne u nás v centre aplikujem analogosedáciu, je to veľmi výnimočné. To je možno jeden, dva prípady do roka v mojej praxi. Čiže sa, čiže sa toho, toho ľudia skutočne nemusia báť? Že, koľko... by, že by pred alebo počas vyšetrenia odskočili, to je naozaj raritné a mm -hmm. zvyčajne sú to také uh, už, už komplikované medicínske prípady. prípady. Mm -hmm. uh, koľko ľudí, uh, ktorí majú na tú prevenciu nárok, sa aj... Je podľa vás zúčastňujú? Alebo máte také čísla, že koľko ľudí, ktorí by mohli ísť na prevenciu a poistiovne by to uhradila? Toto číslo idú? na Slovensku našťastie stúpa. Mm -hmm. V súčasnosti asi polovica populácie, ktorá je vo veku, kedy je indikovaná prevencia, nejakú formu prevencie rakoviny hrubého čreva už absolvuje. Čo je samozrejme veľmi pozitívne. A polovica stále ešte teda na prevencie nechodí. A z tej, z tej polovice um, tam ten, väčšina be, absolvuje teda test na skryté krvácanie. Ten sa veľmi rozbehol, toto testovanie sa veľmi slušne rozbehlo na Slovensku a z toho asi 60-70% absolvuje ten test u svojho všeobecného lekára, to znamená asi tretina populácie chodí na preventívky, súčasťou každej preventívky je test na skryté krvácanie a asi tretinka dostáva ten testík domov, respektíve domov dostáva každý ten test, kto nebol na preventívke a z nich asi 20% si ho aj urobia, čo je tá tretina populácie. A, a tí potom donesú ten test svojmu všeobecnému lekárovi a on je pozitívny vo 8% hej, podľa veku, ale 8% má pozitívny test. A títo pacienti dokopy teda tvoria asi polovicu populácie. Časť pacientov chodí priamo na kolonoskopie. Z rôznych dôvodov buď majú, chcú mať väčšiu mieru istoty, alebo už majú nejaký rizikový mm. faktor. Jasné. Čiže ovo... To sú, to sú tí ľudia asi jedinou cestou, ako vy ste povedali, že už sme za tým vrcholom, teda... Toho, toho, stúpania, že už to, ide, uh, už to klesá. Asi jediným uh, spôsobom je o tej prevencii hovoriť. Ako v, uh, robí to, robia to rôzne organizácie pacientské, uh, nie rakovine, Liga proti rakovine, naozaj uh, je ich viacero, ktoré sa tomuto venujú a myslím, že sa im aj podarilo uh, naozaj detabuizovať aj ten test uh, na okultné krvácanie, ktorý kedysi bol pre ľudí proste takisto nepriateľný, alebo teda nevedeli si to úplne predstaviť, ako si také niečo urobia, že sa naozaj budú si sami odoberať nejakú vzorku stolice, preto je to veľmi jednoduché. Naozaj to sa dá z toaletného papiera, vziať, nie je to žiadny problém. Ale mm, som rada, že ste nám teda prišli povedať aj o tej kolonoskopii, viac aj o týchto vyšetreniach. A naozaj takto asi postupnými krokmi sa nám snať bude na tom Slovensku dariť zvyšovať ten počet ľudí, ktorí sa na tej prevencii zúčastnia, aby teda tých prípadov rakoviny hrubého čreva a tých naozaj... Um, často ťažkých a smutných osudov rodín, ktoré proste, v ktorých títo ľudia potom, uh, potom sú a tá choroba teda trápi celú rodinu, tak uh, aby ich teda bolo, bolo stále menej. Ďakujem pekne, pán profesor, že ste ku nám prišli a ďakujem za zaujímavé informácie. Ďakujem pekne a ďakujem za pozvanie, kedykoľvek rád prídem.